Ľudoví umelci medzi nami sa tešia na okamih, keď politické strany vyvesia svoje predvolebné billboardy, lebo vtedy prichádza ich chvíľa. Pod rúškom noci dotvoria plagáty tak, že je z nich umelecké dielo. V uplynulom týždni podal najväčší výkon zrejme, najväčší neznámy umelec, ktorý predsedovi Smeru domaľoval masku Hannibala Lectera, známej to postavy z filmu Mlčanie, Jahniat. Ja teda pre ilustráciu. Naozaj, ale to je fakt kvalitný. Lukáš, no, ten... aj nám. Ja. Nie? To je... To nemôže byť domalované. Ježišmári. To je záber zo stretnutia s médiami. Že sa na to pán premiér dal nahovoriť. Že podpísal zmluvu, no. Ja myslím, ale že tak... toho Mariara poznám. Áno? Zdá sa mi, ale nepoviem. Ja si myslím, že naozaj bol ľudový, ale to je celkom prirodzené, že ľudoví umelci ľudovým umelcom. Nie? Maluje. Áno. Ale hovorkyňa Smeru povedala, že to nemohol byť ľudový umelec, že to je profesionálna práca. Protiľudový bol. A že by sa nečudovala, keby za každým týmto billboardom stál nejaký opozičný politik. Ja som prešiel včera celú Petržálku, ten obchvat. Ani za jedným billboardom nikto nestál. Po tomto incidente, že už raj nebudú propagovať na billboardoch, ale na nástenkách. Áno, to im ide. Ako nástenkové tendre. No. A film, že ten Mlčanie jahňat, premenujú na Mlčanie jahňatka. Ja som... Tu boli pred voľbami do VUC také billboardy s obrovskými portrétmi týchto kandidátov do VUC, tak bol tam jeden taký pod jednou fotkou, nepoviem pod čijou, taký napis škaredý, no, ale ho poviem, tohoto nevoľte, prefikol mi manželku. Až také škaredé sú niektorí ľudia. To tomu mohlo len pomôcť. Odtedy je taká prefíka.